Obraz starý ako ľudstvo samo. Dieťa zavinuté do plachty, prinášané v zobáku bociana. Zaujímavé. Tu na Bocianej hore pristupujeme k donáške detí zodpovedne. S hrdosťou vám predstavujem nové a vylepšené zariadenie na výrobu ľudských mláďat. Zdokonalili a zefektívnili sme celý proces vďaka patentovanej linke s nulovou chybovosťou. Moderné technológie sa u nás snúbia s výsledkami 75-ročnej poctivej práce. Nový proces tak môžeme označiť za dokonalý, presný, bezchybný, ideálny, čistý, no problémo, 100% zabezpečený za protiklad Titaniku. Usilovne pracujeme na tom, aby ste si mohli vychutnať 4 najcennejšie slová ľudskej reči. Gú, gú, gá, gá. Takže, ak ste sa rozhodli pre dieťa, využite našu Bocianiu donáškovú službu. Naplánujeme, vyrobíme, na čas dodáme. Čo sa stalo? Ohnie! My bad.